So začiatkom roka na vás čakajú dva formuláre, ktoré je potrebné vyplniť, pretože majú zásadný vplyv na správny výpočet dane, ako aj na vysporiadanie daní z predchádzajúceho roka, a teda roka 2016. Pripravili sme pre vás inštruktážne video, ktoré vám môže samotný proces vypisovania uľahčiť. Prvým formulárom je vyhlásenie nezdaniteľnej časti základu dane. Podpisom a správnym vyplnením tohto formulára získate mesačný nárok na nezdaniteľnú časť zo základu dane, ktorá povedie k zníženiu mesačnej výšky predávku na daň. Jednoducho povedané, podpisom vyhlásenia bude vaša mesačná daň, ktorá je vám zo mzdy zrážaná, nižšia, ako v prípade, keby ste toto vyhlásenie nepodpísali. Mesačný nárok na nezdaniteľnú časť v roku 2017 je čiastka 316,94 eur. Ak sú však vaše ročné príjmy vyššie ako 19 809 eur, nebudete mať nárok na plnú výšku nezdaniteľnej časti základu dane. V tomto videu vás chceme jednoduchou cestou doviesť k tomu, aby ste vyhlásenie poplatníka správne vyplnili a zároveň pochopili to, čo v ňom potvrdzujete svojím podpisom. Vyhlásenie sa podpisuje pri vzniku pracovného pomeru, a to do 30 dní od nástupu do zamestnania. Následne vám tento formulár zamestnávateľ každý rok predloží, aby ste ho podpísali na nasledovný rok a zároveň ste tak uplatnili zľavu. Termín podpisu do 31. januára. Ak vám zamestnávateľ v januári predloží formulár vyhlásenia, prosím skontrolujte, či všetky údaje, ktoré ste v ňom už uviedli, sú aktuálne a správne. V prípade, že vám každý rok zamestnávateľ predkladá nový formulár, teda prázdny, prosím, aby ste pri jeho vyplňovaní postupovali rovnako obozretne. Vo formulári sa snažíme prečítať a vyplniť všetky údaje, ktoré sú podstatné pre uznanie nezdaniteľnej časti základu dane. V časti 1, údaje o zamestnancovi, je potrebné vyplniť čitateľne vaše identifikačné údaje, ako sú priezvisko, meno, rodné číslo. V prípade, že máte štatút cudzinca, uvedite v danej kolónke dátum svojho narodenia. Ďalej je to rodinný stav, adresu trvalého pobytu, vrátane ulice, názvu obce, popisného čísla, poštového smerovacieho čísla a štátu daného trvalého pobytu. V kolónke zamestnávateľ je potrebné vyplniť identifikačné údaje zamestnávateľa, pre ktorého dané vyhlásenie podpisujete. Tomuto bodu je potrebné venovať zvýšenú pozornosť, nakoľko vyhlásenie je možné podpísať len u jedného zamestnávateľa. Táto podmienka sa vzťahuje najmä na súbežné pracovné pomery. V prípade, že by ste si chceli začať uplatňovať nezdaniteľnú časť základu dane u iného zamestnávateľa, je potrebné oznámiť túto skutočnosť zamestnávateľovi ABC. Nasleduje časť 2, údaje na uplatnenie nezdaniteľnej časti základu dane na daňovníka, v ktorej sa nachádzajú najdôležitejšie údaje pre posúdenie a pridelenie nároku na nezdaniteľnú časť základu dane. V prvom riadku uplatňujem sa nezdaniteľnú časť základu dane na daňovníka podľa paragrafu 11 odseku 2 písmena A zákona, vyznačíte krížikom, čím dáte najavo, že o tento nárok máte záujem a spĺňujete podmienky pre uplatnenie. Krížik vyznačíte len vtedy, ak súčasne neuplatňujete nezdaniteľnú časť základu dane u iného zamestnávateľa. Druhý riadok vyznačíte krížikom len vtedy, ak ste poberateľom dôchodku, a to buď starobného, predčasného a výsluhového dôchodku, alebo dôchodku zo zahraničného povinného poistenia. Dôchodca nemá nárok na uplatnenie nezdaniteľnej časti základu dane. Nárok na nezdaniteľnú časť však možno posúdiť z ročného hľadiska, a to pri ročnom zúčtovaní dane. V prípade, že nie ste poberateľom dôchodku, nechajte toto políčko prázdne. Časť 3. Údaje na uplatnenie daňového bonusu vyplňate len vtedy, ak máte dieťa, ktoré s vami žije v jednej spoločnej domácnosti. Nárok na daňový bonus má len jeden z rodičov, preto je potrebné dohodnúť sa s partnerom, kto bude poberateľom tohto nároku a kto ho prizná vo vyhlásení, aby mu bol následne daňový bonus vo výplate zúčtovaný. Pre priznanie nároku na daňový bonus je potrebné doložiť rodný list dieťaťa a po absolvovaní povinnej školskej dochádzky, to je po 15. roku veku dieťaťa, dokladať potvrdenie o návšteve školy. Zákon umožňuje poberať daňový bonus do 25 rokov veku dieťaťa, pričom musí byť doložené potvrdenie o návšteve školy dennej formy. Rodič si môže na jedno dieťa nárokovať sumu v ročnej výške 256,92 eur, mesačne teda čiastkou 21,41 eur. Pri väčšom počte detí sa táto čiastka kumuluje. Prosíme, aby ste doložili rodné listy detí zamestnávateľovi, ako aj zamestnávateľovi oznámili, že vaše dieťa skončilo povinnú školskú dochádzku. Mnohí z vás zabudnú dodať potvrdenia alebo opomenú oznámiť skončenie dochádzky a doložiť potvrdenie. Po skončení povinnej školskej dochádzky vášho dieťaťa je potrebné každý školský rok dokladať potvrdenie o štúdiu. V prípade, že sa tak nestane, mzdová účtovníčka potom daňový bonus nemôže priznať.
Preto vás chceme upozorniť na tieto najčastejšie nezrovnalosti v daňovom bonuse, s ktorými sa v praxi stretávame. V prípade, že si budete uplatňovať daňový bonus vy, označíte krížikom vo vyhlásení uplatňujem. Zároveň do tabuľky vyplníte údaje o vašom dieťati, meno a priezvisko spolu s dátumom narodenia. Najdôležitejšie je na záver stvrdiť toto potvrdenie svojím podpisom a najmä dátumom. Dátumy totiž zohrávajú veľmi dôležitú úlohu pri posúdení nároku na nezdaniteľnú časť v kalendárnom mesiaci alebo roku. V prípade, že vám tento formulár zamestnávateľ predložil na začiatku kalendárneho roka, je potrebné uviesť dátum 31. januára 2017. Iný dátum pre správne uznanie nezdaniteľnej časti základu dane nie je akceptovateľný. V dolnej časti formulára svojím podpisom potvrdzujete a vyhlasujete, že spĺňate stanovené podmienky pre priznanie daňového bonusu. Potvrdzujete, že ste rodič, dieťa žije sami v spoločnej domácnosti, zároveň potvrdzujete, že bonus neuplatňuje nikto iný a nikde inde. Táto podmienka sa týka len tých, ktorí vyznačili krížik pri uplatnení daňového bonusu. Zároveň vyhlasujete, že si neuplatňujete nezdaniteľnú časť za to isté obdobie u iného zamestnávateľa. Podpisujete aj to, že doložíte všetky potrebné doklady a potvrdenia a každú zmenu v priebehu zdaňovacieho obdobia oznámite písomne najneskôr posledný deň kalendárneho mesiaca, v ktorom zmena nastala. Na druhej strane formulára si prosím všimnite tabuľku v časti 4, ktorá slúži na uvedenie zmien v priebehu roka. Sem uvádzate narodenie dieťaťa v súvislosti s uplatňovaním daňového bonusu, zmenu priezviska, zmenu v uplatňovaní vyhlásenia a všetky zmeny, ktoré majú vplyv na výpočet dane. Prosíme vás, aby ste nepodceňovali zmeny súvisiace s vašou osobou a bežným kalendárnym rokom a radšej všetky zmeny ohlásili zamestnávateľovi. V dolnej časti formulára, to je časť 6, a jemu prislúchajúce tabuľky slúžia pre zápisy zamestnávateľa o vydaných a vykonaných potvrdeniach súvisiacich so zúčtovanými daňami vyžiadanými od zamestnanca. Napríklad, zamestnávateľ sem uvedie dátum odovzdania potvrdenia o zdaniteľných príjmoch, dátum odovzdania dokladu o ročnom zúčtovaní dane a dátum odovzdania dokladu o poukázaní 2% zaplatenej dane.